Hej, dobrý deň. Gol som narobil replay, teraz nejako nebol na to veľmi čas a nalada, tak mi pristalo pár replayov medzi tým. A samozrejme na účte, za čo vám strašne pekne ďakujem, že fakt ešte ho vyberať. Za trošku zrýchlim, ujam Minotaura. Ujo Ovesník poslal takéhoto pekného Minotaura z čistých desiatok, samozrejme Minionka hraná s radarom. To samé o sebe už znie akože nebezpečne. Ja musím povedať, že je to jedna z tých najbrutálnejších kombinácií normálne. Toto je trochu zrýchlené, pretože idú mu tam lietadielka. Pretože ono to funguje totiž to tak, že tam je najväčší problém, keď sedíte v dedečku a fakt odrazu vám to napíše, že ste spotli minionku pred sebou na veľmi krátku vzdialenosť v podstate. Ten radar ona má kilometr do plusu. No a keďže minionka má APčka, ktoré to dedečko doslova že roztrhnú, tak Minotaurovi stačia 3-4 salvy a dedečko je mŕtve. A v tom prípade vy už neurobíte fakt, že veľmi, veľmi nič. Není to úplne že najpríjemnejší pocit, keď sedíte v tom dedlu. Presne preto Minotaur s radarom je neskutočne silná kombinácia, ale je veľmi ťažká na zahranie. Pretože samozrejme Minotaur ako sám o sebe v podstate je veľmi papierová lodička, veľmi kartonová, dostáva citadely v podstate skoro z každého uhlu. Silnejšie krížniky to roztrhnú na ranu, bitevky to vedia vypnúť na ranu. Takže hýbať sa správne s Minotaurom, aby ste došli dosť blízko na to, aby ste použili radar, keďže nemáte smoke, je fakt akože hodne veľké umenie. A ja som to už povedal miliónkrát, proste pre mňa je fakt, že klobúk dole, ako náhle niekto to hrá týmto spôsobom a vie to zahrať dobre, alebo dobre mu vyšla hra. Je to fakt neskutočné. Ja sa budem vždy diviť pri týchto replayoch jednej veci, že ako náhle aj teraz svietil Minotaur a všetci po ňom vystrelili, každý kto ho tam mal v dosahu, ale nikto netrafil. To je proste pre mňa, ja neviem, ako z jaké vidím Minotaura a sedím v bitevke, tak si hovorím, že fajn, easy damage a ideme do toho. Ale vy mi niekedy fakt dávate replay, kedy si hovorím, že kokoza, čo tí ľudia ako to proti vám, ty si povedali, že oni už nechcú akože na vás strelať a tu už máte akože fire round, všetko OK. Je to proste divočina. Takým spôsobom sa to niekedy robí, no vidím, že Haaland enemácky odchádzal úplne preč. Úplne preč. Tu nám ide Venecka, Gekačko, Zao, Yamato odchádza preč, India sa vytočil, vyuhloval. Náš chabar tu sedí za skalou. Za nami je kokos polovice nášho týmu, takže podpora by tu bola. Toto je práve to, že s minionkou sa fakt treba dobre vedieť postaviť. To není len tak. Tak uvidíme, čo tu vymyslíme. S Minchotaurom. Ja som čakal teda, že pôjdeme pre dedečko s tým radarom, ale vidím, že ideme na Veneciu. Dobre. Venecka ale pichnutá za skalou a zrovna Ačimák, takže tam nič. Ten Haaland to proste obišiel. Minotaur jeho ale obľúčiky, to je proste vrutu, že? Ako náhle minionka za skalou, tak nepotrebuje ani ten smoke. Tie APčka ako náhle triafajú čokoľvek na broadside, tak je to nechutné. Venecia zao, no, toto sú momenty. A teraz svietime po vystrele. To bych som už tipoval na toho Haalanda zo stredu mapy. Včera sa niekto pýtal, že či je dobrý skill prioritný cieľ. Ja som povedal, že ho nepoužívam presne kvôli tomu, čo vidíte nad Minotaurom. Tú trojku, to znamená traja na ňa pozerajú s namierenými delami, není to úplne najpríjemnejší pocit, dokonca už 4. Ja osobne by som fakt, ja tento skill nemusím presne kvôli tomuto, ne že by to bol zlý skill. A je tam ten Haaland, no Haaland kámo, mierime mi trošku dozadu, ale tie dve spojené torpeda myslím, že budú krásne. No jo. Tak to, čo nás svietilo, už nás nesvieti. Takže je to tu. Ničovaček do dedečka. Torpeda idú, vychádza Venecka. OK. Venecia vystrelila.
Ou, repa ju stihla zošľahnúť skôr ako my. Hezky. No ten náš týmeček, akože to je nejaká veľká party za tou skalou, ako. Gekačko, repa, Yamato. Marcel ide už konečne dopredu. My tu ešte stále máme ako dve zakempené bitevky od NMAKov, ale to Gekačko je tam postavené veľmi nešťastne. To Yamato teda, ako tam stojí spôsobom. Tak tomu to tam bude pekne padať. To sú pekné hity, ale... To ako ono to vyzerá na salvu, na 5000 fakt salvy, za každý výstrel. Ako dobrodca idú na bitevky, na tie nadstavby, ak dopadávajú tie APčka. To je šialené, to je úplne šialené. Presne, presne to je to, že nechceš chytiť Minotaura na bok ani omylom, a to dokonca keby si bol v krížniku, tak to je ako rozoberačka pravej triedy. I preto tá minionka je taká strašne meká, že minionka dokáže fakt s tými delami narobiť strašne peklo tým lodiam. Pozri sa, čo sa deje tomu Yamato. Proste chvíľku strieľa, normálne to Yamato není. To je to úplne šialené. A je to tam. Yamato dead. Gekačko medzi tým zamrlo tiež. Ostáva nám tu zao. Niekoľkokrát som už zažil v tejto hre, že sa zao pustilo do Minotaura. Ale to bolo ako fakt, že napriamo súboj. A ako náhle by ste si čumak na čumak, tak zao nemá šancu. Pretože minionka tými APčkami a tými lodom roztrhne to zao. To by tam Minotaur sa musel otočiť bokom a vy ste museli prebiť APčka. Aby ste mu fakt zasadili proste takú šialenú ranu, že ho vyzuje, ale pokiaľ Minotaur neurobi chybu v rezu zao, že sa mu neotočí broadside, tak minionka je proste v tomto lepšia. No. Jako na to, že sme sa v podstate postavili k jednej skale a len tak 70 000 doma 2 kg, môže byť. Ešte stále nám to ostáva jedno Ahayate. Ohio. Sme šlifna. Všetkých ďaleko. Ten reload proste 2,5 sekundy, to je... Koľko mu tam nabieháva? 2,5, ne? Koľko je tam? 2,6, pardon, no? To je šialené. Proste do toho ešte lietadielka strieľa škámo, toto je proste... Minionka, hovorím, minionka ako taká je veľmi, veľmi zábavná, ale treba to vedieť, akým spôsobom, kde sa postaviť, ako si zakryť tú loď, aby ťa nebolo vidno. Bože môj, to je toľko vecí. Ľahšie sa to hrá so smokom, to je pravda, ale to v tom prípade, že vám to niekto svieti, alebo spotuje takzvané. Vtedy je to proste akože ideálnejšie, pretože vy vďaka tomu hydru a týmto blbostiam okolo, tak si fakt viete kľudne čupnúť do toho smoučíku a proste počkať si na enemáka. A rozstrelať ho bez toho, aby ste riskovali svoju vlastnú loď. Samozrejme, pokiaľ sa v tom smoku nehybete, ste staticky, tak tí lepší hráči vedia, kam majú namieriť a ako namieriť spôsobom takým, aby vás aj náhodne trafili do smoku. A keďže minionka veľmi rada papa citadeli, tak tým pádom tam vážne není problém. Dokonca si myslím, že... No neviem, ako dávno to bolo. Teraz som sa v rozmýšľaní trošku zasekol. Rozmýšľam, ako dávno to bolo, kedy sa fakt dokázali dávať, alebo dávali sa dosť pravidelný ničivaky do smoku na Minotaura. Ako náhle si si vyťahol pozorovacie lietadlo, aj s takými loďami typu Gekačka, ktoré neboli úplne presné, si fakt vedel nádherne Minotaura trafiť do toho smoku. Takže si ho na šupu zabil. Ja teraz rozmýšľam nad tým, že kedy sa to reálne ako keby že zmenilo. Že odkedy tie ničivaky ako celkovo ako padajú menej. Tam je Hayate, dobre. No to je na Hayate, si myslím, že to je mocno odpozadu. My sa toto snažíme držať. Ja presne z tohto titulu nehrávam Minotaura, lebo nejak je to kartonové a jak sa musí všade krčiť a kryť a tým, že ja nemám úplne rád tento štýl hry. Že v podstate nemôžeš s tou loďou vymyslieť nič akčného, že doslova musíš čakať na enemáko a musíš proste si tu vymýšľať všetko možné. Bum, chytíme torpeda. No. Tak tým pádom není to pre mňa úplne že najpríjemnejšie hranie. A ja som radšej fakt ten, ktorý určuje ten štýl hry a naháňa enemákov. A dostáva ich pod ten tlak,
Minotaur bohužiaľ není zrovna tá loď, ktorá by niekoho mohla náňať. Keď to není dedečko, akože tak asi nechceš úplne s minionkou byť niekde na open sea, otvorenom mori a proste akože dobrý babitu som, to asi ne úplne. Alebo možno, môžeš ako skúsiť to, môžeš samozrejme, ale v prípade, pardon, v prípade, že naďabíš na normálneho človeka, ktorý má len dve bunky a nereaguje len na svetlo a na tmu, tak ako tento tvoj výjazd by bol akože len jeden, to by išlo rovno. No, toto je to Hayate a toto je ten radar od Minotaura. Akože ako náhle svietime. Mierime strašne dopredu. Počkaj. Strašne vysoko, už to začneme lepšie krajať. Samozrejme radar má trvanie ako hladu, takže ako šanca, že to dedičko sa len tak odspotuje, to ani omylom. No. Ježišmaria. Normálne panika, normálne nevedel, jak vás strieľať, kokos, tak by ešte aj myš ušla. No jo, no. Jo, toto je škoda, toto je veľká škoda, lebo ako to Hayate mohlo vidieť. Jednoznačne. Normálne to tak je, ale... Treba asi ešte potrenovať palbu na dedečka. Pretože toto... Za normálne okolnosti fakt to Hayate malo ísť akože rovné, že smer prístavu. Dobre, ešte, že tam... Neviem, či tam je chabara, alebo nejaká blbosť tam je. Dobre. Tak Hayate sme doklepli, takže povedzme, že chyba napravená, je to OK. Urgence trvá na nás, no. To není to, čo chceš, do toho máš pred sebou Hindenburga. Ktorý je niekde pri lietadlovke. Urgence si vybrala ďalší cieľ. Tu tam strela chabara. My sme na Borzoni šupli torpeda cez chabara. Na to chabar úplne nevyžerať všetko, chudák chalap. No ešte, že nefunguje team damage. To už by bolo akože rovno kill. Oni vedeli, prečo odstraňujú tie torpeda z tej hry. Aby nedávali v podstate, aby si tým celý team damage dávať nemohol. Takže... To tak je. Chabar zomrel. My teraz ideme toto krájať buržuňu a s troškou šťastie, že by nejaké torpedko ešte spapala. Pre istotu áno, dobre. Hindenburg ide na nás hečkami, okej. Okay. Ostáva nám tu Hindenburg, Roosevelt a čo je ten tretí, prosím ťa, to ZAO! Ono to ZAO tam normálne prežilo, teraz kúkam to minimapu. Normálne to ZAO tam stále žije niekde vzadu, okej. Okay. Okej. Okay. Je to také divné, ale akože stále žije. Tak uvidíme, ako toto spracujeme. Lietadielka kosíme, no. Problem solved, sir. Jako... No, ten Hindenburg už je tými APčkami. Čo? Otočka. Jo. Medzi tým Rooseveltovi dodžujeme, dobre. Joj, nie Roosevelta. Fakt ideš na Roosevelta. Jako áno, ja beriem, že Roosevelt je ľahší cieľ, ale... Ja by som asi šupoval Hindesa. Hindes tam po tebe strieľa, ten Roosevelt nemá až takú extra tendenciu, akože robí ti zle. Roosevelt je dole. To
teraz čo s tým dnesom? No rozvodcovi máme nejaký damage porobený, no. Spojenec doma. Dobre. Kraken doma, hniaz dole. Máme ale dva ohne. A túto dohoríme. No to, tie dva ohne už nevyhýlujeme. Je to škoda. Je to škoda. Ovesníku, ako... ako škoda toho. Kapanek, musím povedať. Ja osobne, keby si zobral radšej hniaza namiesto tohto ako prvý cieľ. Na fyzicky robenie toho damage, bolo by to fakt lepšie. Ja som nevedel, ako to dopadlo. Pre vás ostatných tá hra samozrejme skončila takto, tak ako to vidíte, to znamená 187,5 kg. S radarovým Minotaurom. Myslel som si, že tam bude teda viacej hitov do dedeček, pretože máme 3278 base expov. Tak to je brutálne veľa. A musím teda povedať, že ja osobne si myslím, že keby si na konci steral toho Hindiasa skôr ako lietadlovku, tak jednak zabiješ Hindiasa a tú lietadlovku máš potom úplne, že free si dopapáš a ešte prežiješ. Možno by ti tú lietadlovku niekto vyžral, možno by si mal asi menej damage, ale každopádne asi to zal by si už úplne nestihol. No, ja každopádne musím oceniť, že teda Minotaur s radarom cez 3000 base expov, to dneska není také jednoznačné, takže akože super. Trošku škoda toho hajate na ten radar, lebo tam sa pýtalo do toho a ja to proste za takých pár dobrých rán, že ukázať, čo fakt tá minionka dokáže na tom dedečku narobiť, keď ho chytí na radar. Ale nevadí, HAT bolo doklepnuté, takže celkovo ten výkon je super. Takže ďakujem strašne pekne Ovesníkovi za poslanie replayu. Vám ďakujem za pozeranie a počúvanie. A my sa počujeme v ďalšom videjku, prípadne na streame Rose. Takže zatiaľ, papiky pa.